čomu sa dnes venuje ešte stále jediná bratislavská šoférka smetiarského auta, ktorému sa venovala? A ak nie, aké bežné pozície môžu ženy zastávať v spoločnosti odvoz a likvidácia odpadu, plus samozrejme nejaké predvianočné novinky, nás čakajú v dnešnom rozhovore. Som veľmi rada, že naše pozvanie prijala pani magistra Zuzana Balková, ktorá je manažérkou externej komunikácie spoločnosti OLO. Vítaj u nás. Ďakujem. No a Rebeka Mašeková, bývala teda, ale stále pracuje v spoločnosti OLO, aby sme to dali do správneho kontextu, ale naozaj za roky v spoločnosti si bola jedinou bratislavskou, môžem to tak ľudovo povedať, smetiarkou. Áno, samozrejme. Tak vítaj u nás aj ty. Dovolím si tykať, pretože sme sa tak dohodli, že teda mladé ženy, ktoré sú akčné a veľmi v zaujímavých pozíciách. Pozerám sa na tú Rebeku, pretože predsa len je to rarita, ešte aj teraz, keď sa už nepohybuješ v uliciach Bratislavy ako šoférka smetiarského auta, ale predsa len si túto pozíciu vykonávala. Skúsme len tak stručne spomenúť, že prečo, ako, čo to vôbec niekomu napadlo. Viem, že chlapci všetci chceli byť smetiarmi kedysi. Tak mňa už od malička bavili vozidla, auta. Od malička vlastne som inklinovala k tým autám. Som sedela otcovi na nohách, hej, keď šoféroval. Robila som kuriérku, potom som robila vlastne vodičku električky a chcela som ísť pracovať do OLO ako závozník, ale vlastne ženy nemôžu robiť závozníka z toho dôvodu kvôli bezpečnosti a kvôli tým záťažovým normám. Tak som si spravila vodický preukaz na nákladné vozidla s tým, že teda OLO mi dalo šancu ako prvej žene sa ukázať, tak som im ukázala teda, že hej, aj žena je schopná vykonávať túto pracovnú pozíciu a bol to pre mňa nový zážitok, fakt akože plný adrenalinu a stresu zo začiatku. Verím. Ale potom som do toho došla, to je zvyk vlastne ako každá iná pracovná činnosť, takže bolo to super. No, budeme sa rozprávať o tom pohybovaní sa v bratislavských uliciach, ktoré je niekedy mimoriadne komplikované a teda klobúk dolu pred vám, lebo to sú centimetre niekedy. A tak som sa pred reláciou pýtala, že a ako sa to dá, to sa cvičí niekde na cvičisku? A Rebeka, že nie, ideš do ulice. Hej, no, vlastne ja som spomínala túto kolegynke, že ja to mám, keď to môžem ako porovnať, že to je ako videohra a proste dám si nejaký level a ten level musím prejsť, hej, takže čím užšia ulička, tak tým lepšie sa to prechádza potom, hej, že proste som si zaumienila, že áno, toto musím dať. Adrenalinista a aj dala to si? Jasné, po každé, akože stalo sa niekedy, že naozaj tam bolo prekážka toho vozidla tak, že sme nevedeli prejsť cez tú ulicu danú, ale nejak som to dostala proste tak do oka už tie rozmery toho vozidla, že to išlo pozerala ako po ulicu, vedela, hej, toto dám. Presne som vedela, túto doľava, doprava. Zatočíš volantom asi tam. Keď sme už pri tom, ty už sa momentálne nepohybuješ na tejto pozície, ale kolegovia teda makajú o 106, ako sa hovorí. Aj teraz, keď sme sa pripravovali na reláciu, toto prebehlo, hovorím, to ste zariadili akurát, kolegovia. Nemajú to jednoduché v tých bratislavských uliciach, pretože naozaj je to o centimetroch, aj to aj o nás, nezodpovednejších vodičov, ktorí, ja viem, že nemáme kde parkovať, ale prosto skúsiť si len premyslieť, že či keď zaparkujem takto, sa tam dostane väčší nákladiak alebo dodávka alebo niečo podobné. Dá sa povedať, že denne ste takéto veci v uliciach riešili, občas pomáhala mestská polícia, takže poďme, teraz máme možnosť, taká výzva k nám všetkým, čo by sme mali robiť možno inak pri parkovaní, pri manevrovaní v uliciach, možno detaily, ktoré si ja ako vodič neuvedomím, že vytočím koleso a trčí do ulice alebo takto. Čo sa týka Bratislavy, musíme si uvedomiť, že sme najväčšie slovenské mesto, najviac desiatok tisíc aut sa premelie za deň a takisto máme 17 mestských častí, kde každá jedna je úplne špecifická, vrátane starého mesta, ktoré je najšpecifickejšie práve pre našich vodičov. Môžem povedať, že Bratislavčania nás z jednej časti vnímajú ako súčasť ich života, pretože vynášame odpad, staráme sa o tú čistotu a na druhej strane sa stretávame aj s tým, že možno nevždy sme v správnom čase na správnom mieste, keď sa ponáhľajú, keď vezú deti do školy, prípadne keď naozaj je nejaká dopravná situácia a aj náš vodič sa potrebuje niekam dostať a každé nejaké zdržanie je už pre posádku ako keby nad rámec toho času, že jednoducho už mal niekde byť a stále napríklad stojí v zápche. Rozumiem. Že my sme dennou súčasťou premávky niekoľkých desiatok tisíc aut, ktoré sú, čiže každá dopravná situácia sa nás týka.
A možno jednou z takých najčastejších situácií, s ktorými sa stretávame, je zaparkované vozidlo pri zbernej nádobe alebo pri stoisku, kde teda ten obyvateľ večer zaparkuje, rozumieme, že možno s tým parkovaním nemal inú možnosť, len on si nevie možno predstaviť, že my tam už o 6 ráno budeme a on asi o 7 plánoval vyraziť, takže to vozidlo nám prekáža, nemôžeme vyniesť odpad a tým pádom opäť nastupujú nejaké ďalšie procesy toho, že sa musíme k tej zbernej nádobe nejako vrátiť, musíme to zdokumentovať, prečo sme danú zbernú nádobu nevyniesli. A takisto možno aj nejaké buď zaparkované vozidla, alebo možno aj, ak sú nejaké prerábky ciest, tak to niektorí obyvateľia proste nechápu, že ak je prerábka, musíme napríklad zmeniť stanovisko, hej, alebo stanovište zberných nádob, musíme sa k ním jednoducho dostať. A potom ešte také dve veci, s ktorými sa stretávame veľmi často, je, že naše vozidla zo zákona pri cúvaní musia pípať. A naozaj asi o 6 ráno, keď sa niekto vracia z nočnej, tak asi má naozaj taký budík možno o 7, o 8, o 9, keď si pochrapkáva po tej nočnej. Nemusí to byť príjemné, ale je to nutné. Hlavne z bezpečnostných dôvodov, keďže za Rebekou, keď bola vodičkou, a za našimi vodičmi a vozidlami sú závozníci, ktorí teda musia ich mať vždy zrkadla, aby videli, že kde sa nachádzajú. A takisto okolitých chodcov a proste vozidla a podobne. Takže musíme cúvať. A takisto musíme pípať, takže asi toto je taká jedna najčastejšia sťažnosť. Zuzanka, ale upokojím vás, psi štekajú niekedy ešte horšie. Áno. A dlhšie hlavne. Takže... Áno, a zvoní na kostoloch, zvonia, tak, a to viac prekáža. Akože sme. Dobre, keď máme byť konkrétni, koľko možno od toho stanoviska kontajnera parkovať, pol metra, meter aspoň, aby ste s tým vedeli manevrovať, lebo naozaj sú to tesnotky a tie som zažila auta, kedy som nevedela otvoriť ten smetník už len preto, že si tam niekto urobil to parkovanie. Chápem toho človeka, potreboval sa dostať domov alebo kam si, ale aby to bolo bezproblémové. Odvoz odpadu sa riadi v Bratislave všeobecným záväzným nariadením, kde sú všetky takéto vzdialenosti popísané a napríklad, ak sa stavia nejaké nové stoisko alebo prípadne sa niečo rekonštruuje, tak vždy je to v spolupráci s magistrátom, s mestskou časťou a s nami, aby my, napríklad aj Rebeka už ako majsterka vyšla do ulic a obzerala si to miesto toho stoiska a povedala, či sa to vozidlo tam zmestí, či sa má ako otočiť. Takže skôr je to na takých individuálnejších posúdeniach, ale všetky také špecifikácie sú teda v tom VZN-ku, kde my máme určené, ako ďaleko má byť stanovište od cesty, ako ďaleko a teda aký má byť prístup k tým zberným nádobám a kto je za čo zodpovedný. Takže presné špecifikácie by sme nechali na to VZN-ko, ale naozaj pri rôznych prípadoch... No a zdravý sedliacky sa povie, že áno, keď vidím, aby sa tam naozaj človek dostal, tak to viem odhadnúť, presne. Že teda nerobiť vám zle. Verím, že sa vyskytli rôzne situácie. Spomínala si, že jednoducho prostred cesty. Ja som sa tak pekne opýtala, že však dalo sa vycúvať? A ty, že nie, že už som bola ujaznutá medzi časťou ulice a tým zadným. Čo vtedy v takých situáciách? Niekedy sa stalo, hej, že horko ťažko sme sa dostali cez tú uvedenú ulicu niekam, že už sme boli blízko pri tom stoisku, vlastne pri tom mieste, kde sme mali tie nádoby. A sme ostali zablokovaní, už sme nevedeli ani vycúvať, lebo už ďalšie prekážajúce vozidla boli za nami. Tak v tom prípade som zavolala ja mestskú políciu, ktorí vlastne potom prišli na toto miesto a pomohli mi podľa ŠPZ-ky vozidla vlastne upovedomiť majiteľa vozidla, či je možné, aby si preparkoval toto vozidlo, lebo nie je možné. No len zdlhavé, verím, že dlho čas zoberalo. Zdlhavé niekedy vyše hodiny, hej, trvalo to, za nami sme spravili koľkokrát kolónu, zápchu, ale tak stávajú sa aj bohužiaľ takéto situácie, hlavne kvôli tomu, aké je to parkovanie, hlavne v mestskej časti Staré mesto. Síce celkovo v Bratislave, možno teraz práve tá parkovacia politika troška tomu pomohla, že sa to upratalo, ale máme ešte veľa miest, kde je to fakt, že chlb na chlb. Akože. Na záver tejto prvej časti, pretože budeme hovoriť o tom aktuálnom pracovnom zaradení v rámci spoločnosti OLO, ktoré možno lokality alebo časti Bratislavy si mala veľmi rada? No tak ja som mala... Najúžšie uličky. Najväčšia výzva, hej? Áno, tak môj rajón, vlastne miesto, kde som vykonávala odvoz, hlavne v pracovnom týždni, bolo Staré mesto, takže za mňa to Staré mesto, hej. Dobre, poďme teda zmeniť pracovnú pozíciu. Ja viem, že ty tú prácu ľúbiš aj doteraz, ale mala si možnosť sa posunúť. Majsterka? Áno, majster odvozu vlastne.
Čo to obsahuje takáto práca? Tak tá moja zodpovednosť sa preniesla. Predtým som mala zodpovednosť samozrejme za to vozidlo, za mojich kolegov, ktorých som mala vzadu a musela som na nich dávať pozor, aj za to okolie, hej, že som musela byť stále v strehu. Ale teraz vlastne mám pod sebou podriadených, čo sú moji kolegovia, závozníci, vodiči. A ja im vlastne každý deň pripravujem, vlastne plánujem im v podstate trasu. A ja im už dávam dopredu stasku, kde oni majú už odvozné miesta a oni už vedia presne, čo a kde budú vykonávať odvoz. Či sa to týka separovaného, triedeného zberu, komunálneho. Čiže už nie si v uliciach, ale v podstate... Už som v podstate kancelárii, áno. Ale máme na starosti aj kontrolu týchto posadok na rajone, čo sa týka bezpečnosti a ustrojenosti. Každý pracovník musí mať ochranné osobné pracovné prostriedky. A vlastne kontrolujeme toto BOZP, bezpečnosť pri práci, či sa všetko vykonáva podľa noriem a tak ako... Ale predpokladám, že ťa majú rovnako radi, aj ako pani kontrolórku a majsterku, ako spolupracovníčku. Toto už tak je pozícia pre ženy? Tam už Rebeka nie je sama a v podstate... V kolektíve máme dve majsterky. V kolektíve máme dve majsterky, takže určite ja by som možno povedala, že ten vodič naozaj má na starosti tú svoju posádku, ale Rebeka má na starosti o mnoho viac posádok, takže má trošku väčší rozhľad, alebo teda viac ľudí. A ja by som možno povedala, že ten majster musí byť aj taký dobrý psychológ už, hej, že naozaj s tými ľuďmi pracovať. A ja si myslím, že naozaj my ako OLO sme otvorení všetkým takýmto možnostiam. Ak má nejaká žena chuť prísť k nám pracovať ako vodička, sme tomu otvorení. Samozrejme, sme tomu otvorení. Takisto majsterka. My sme si aj s Rebekou hovorili, že vlastne pre ženy je vhodná akákoľvek pozícia od vlastne vodič. Od okrem závozníka, pretože závozník musí spĺňať všelijaké špecifikácie, až po riaditeľov. Naozaj u nás je prístup k ženám a vlastne k akémukoľvek človeku, ktorý chce pracovať v tomto odvetví a chce mať taký dobrý pocit, možno keď ukončí svoj deň, že vyviezli sme ten odpad a naozaj vidíme zmysel v našej práci, takže dobre, sú vítaní určite. Toto je slovo smerom aj k našim divákom. Uteklo to neuveriteľne rýchlo, máme asi 2 alebo 3 minútky. Poďme sa ešte venovať veciam, pretože OLO v rámci predvianočného času zohráva veľmi veľkú úlohu. Vy máte aj nejaké novinky a určite nám aj smerom k Vianociam chcete čosi povedať, tak už to Zuzanka nechám teraz na vás. Ďakujem. Čo sa týka toho, že sme zvozová spoločnosť, tak okrem toho, že ten odpad je pre nás niečo, čo nás živí, a teda sme odvoz a likvidácia, zhodnocovanie odpadu, tak sme si všimli aj to, že produkujeme strašne veľa odpadu a ten odpad sa niekoľkokrát nachádza aj v zberných nádobách a napríklad alebo pri zberných nádobách, treba z akvária, postele a podobne. A spolu s magistrátom hlavného mesta sme mali už pred 2 rokmi taký plán vytvoriť nejaké miesto, kde ľudia môžu priniesť stále funkčné a použité veci, ale aby ich nedávali do tých zberných nádob, aby nekončili na uliciach pohodené, ale aby mali takéto miesto. Takže po 2 rokoch, kedy sme organizovali mestské bazáre, sme videli veľký záujem Bratislavčanov o takéto niečo, takže vybudovali sme stabilné reuse centrum Kolo, Bratislavské centrum opätovného použitia, ktoré je nedaleko centrály OLO vlastne v obchodnom centre Korzo, kde vlastne obyvateľia môžu 6 dní v týždni priniesť veci, ktoré už nepotrebujú, ktoré sú stále funkčné, ktoré sú možno neželané darčeky, veľa kníh, veľa porcelánu, veľa hračiek. A samozrejme za odporúčaný príspevok, ktorý sa naozaj pohybuje v tých nižších cenových reláciách, odniesť si a získať predmety s tým príbehom, že už to niekto mal a naozaj veci z druhej ruky sú in. Nie je to vôbec žiadna hanba podporiť takúto vec. Od októbra nás navštívilo viac ako 20 000 návštevníkov, čo je úplne geniálne pre nás. A ja a mám 2 darčeky vianočné od vás, takže celkom fajn vec využiť možno aj ako retro spomienku alebo čosi. To je jedna vec, ano. Takže nová. A poďme ešte spomenúť Vianoce, stromčeky, tam toho asi zasa bude smerom k vám dosť. Máme asi minútku. Áno, my sme veľmi radi, že sa ujal projekt zberu vianočných stromčekov z ohrádok, kedy sme obyvateľom dali možnosť okrem toho, že môžu teda ten stromček dať k stanovišťu zberných nádob alebo na stoisko zberných nádob alebo zberné miesto pri rodinných domoch, kde sú teda zvony na sklo,
tak sme rozšírili, najskôr sme vyskúšali Lamač, tam sa to ujalo, minulý rok sme vyskúšali celé mesto, čo bol úplne brutálny nárast pre nás. A tento rok plánujeme takisto zbierať vianočné stromčeky z ohrádok. Takže plánujeme budú ohrádky. 800 ohrádok a veríme, že teda obyvatelia budú radi, že majú takúto možnosť. A že si nebudeme sťažovať, že máme to ďaleko, pretože naozaj budú dosť. Spomnuli ste 800 v rámci Super. Bratislavy. Dobre, dámy, veľmi pekne ďakujem, že ste tu boli, že ste obohatili náš predvianočný čas, možno aj náborom, a že viac žien pôjde k vám. Uvidíme. Pozriem si všetky tie podmienky a možno niekedy určite za volantom. Sa Majte sa pekne. Ďakujem za rozhovor. Prajem pekné sviatky. Ďakujeme Čakajú veľmi pekne. A vám samozrejme ďalšie príjemné chvíle z televízie Bratislava.